poschodí Zichyho paláca v Komárne v galérii Podunajského múzea bola nedávno otvorená výstava s názvom Sakrálne budovy Komárna. Mnohokrát ocenený a medzinárodne uznávaný fotografický klub Helios opäť vytvoril obrovské dielo. Pozornosť divákov, tentoraz jeho členovia, nasmerovali na ladné zábery známych kostolov, menej známych kaplniek či sakrálnych pamiatok. Tavaly nyár végén a Komárom város polgármestere Keszeg Béla úr felkérte a klubunkat. Koncom minulého leta požiadal primátor mesta Komárno Béla Keszeg náš klub, či by sme neurobili fotografie sakrálnych stavieb nášho mesta a tejto žiadosti sme veľmi radi vyhoveli. A tak sa začalo pre nás stretnutie s týmito pamiatkami. Keď sme dostali zoznam toho, čo by sme mali vyfotografovať, vytvorili sme dvojice a každý pár dostal budovu, na ktorej pracoval úplne nezávisle, zvonka i znútra, a podrobne sme sa snažili z každej budovy poskladať zaujímavý, pestrý materiál. V tomto duchu sa zrodilo takmer 800 fotografií, ktoré sme následne venovali mestu. Az anyag terjedelme olyan 800 kép lett, amit utána a városnak le is adtunk. A práve výňatok z tohto bohatého materiálu je skutočnou obrazovou podstatou výstavy. Zahŕňa baziliku, kostoly, kaplnky, bohoslužebné domy a sochu Najsvätejšej Trojice. Nie je to ľahká téma, pretože fotografovanie budov vyžaduje určitý druh vybavenia a inú perspektívu, ale myslím si, že sme prekážku zvládli naozaj veľmi dobre. A vzniklo množstvo zaujímavých a krásnych obrázkov. Urobili sme všetko preto, aby sa zrodili zaujímavé a pekné fotografie, čo sa nám, dúfam, aj podarilo. Fotografie čakajú na návštevníkov bez rozdielu veku. Materiál je skutočným historickým putovaním, je vzrušujúce spoznávať rozdiely medzi kreatívnymi názormi, ponoriť sa do nálady snímok, presiaknutých históriou. Chcela by som expozíciu odporučiť každému, kto sa zaujíma o pamiatky, má rád prekrásne interiéry, chrámy a všetky sakrálne stavby, a každému, kto miluje samotnú fotografiu. Pohľad na tieto obrázky poskytuje akési upokojenie a dobrý pocit. Členovia fotoklubu Helios žijú, tvoria a napredujú. Potvrdili svoju online prítomnosť, vytvorili vonkajšie výstavné panely, ale zároveň úprimne dúfajú, že sa od nich neodvráti ani klasický návštevník výstavy. A keď je to čo i len trocha možné, mnoho ľudí si diela ich členov pozrie aj osobne. Táto výstava bude sprístupnená v galérii múzea v Zichyho paláci do konca marca. A týmto by som chcela pozvať všetkých na jej prehliadku.